Vieš, čo spravíš, keď ti otvoria dvere lietadla vo výške 4000 metrov? No jasné, že skočíš, ale neboj, nebudeš na to sám. Budeš pripnutý na skúseného inštruktora, ktorý sa o všetko postará a všetko ti vysvetlí ešte pred letom. Prinesieš si len športové oblečenie a tenisky. Kombinézu, okuliare a výstroj ti dajú. Počasie musí byť dobré, takže ak nefúka alebo neleje, skáče sa. Najčastejšie cez víkend. Nastúpite do lietadla, za 15 minút ste vo výške 4000 metrov. Otvoria sa dvere a ideš. Zažiješ asi 30 sekúnd voľného pádu v rýchlosti 200 km za hodinu. Potom sa otvorí padák a budeš ďalších 10 minút pokojne plachtiť s krásnym výhľadom. Nie je to strašidelné, práve naopak, totálny reset hlavy. Ak sa bojíš výšok ako ja, práve preto to musíš skúsiť a prekonať svoj strach. Totálna eufória. Daruj niekomu ten pocit, alebo si ho dopraj sám vďaka najzážitky.sk.